Ahojte, vítam vás pri challenge. A úlohou tohto challenge je zjesť rýbezle po slovensky a to po česky neviem. Takže po česky je to jak? Dobre. A ja to zjem prvý. Toto tu všetko. Kyslé jak moje hovienko a potom to zje Ispen, čiže tak svrdí noha. Takže ideme na to. Je to vyššie, Kuba. Ideme. Dajte. Najprv jednu a hneď druhú, takže dáme najprv tú menšiu. Nie, najprv väčšiu. Ideme na 3. Raz, dva, 3. Nebalme. Je mi vytečne. Dobre. Ja som to, dajme tomu, že zjedol. A teraz ide Ispen. Takže zase vás vítam a teraz je tu Ispen a ide si dať rybezličku. Ukáž pekne, zaostri, krásne zaostri. Ale nie jednu ruku, lebo sa bojí. Takže, môže? Prestaň. Dobre, takže ideme na 3, hej. Raz, dva, 3! Kubo! Ispen. On to zvládne, ja mu verím. Oh, dobrý face. Trolala. Tá čo je? Vynikajúco. Vynikajúco, ja som si myslel. No nech sa mi nevybije foťak. Dobre, takže to zjedol, ešte si tu zabudol svoje nasadky. Kde to spadlo? Do pokryva. Takže toto je všetko z nášho challenge a je to koniec.